Ako sa Hitler dostal k moci v Nemecku a čo ovplyvnilo vývoj jeho politickej ideológie? V dnešnom videu sa budeme venovať vzostupu Adolfa Hitlera a prejdeme si jeho život od narodenia až po uchopenie moci v roku 1933. V prvom rade je potrebné spomenúť, že Hitler sa narodil v meste Branau am Inn v Hornom Rakúsku, ktoré leží na hraniciach s Nemeckom. Ak by ste mali niekedy cestu poblíž, tak na Salzburger Vorstadt 15 dodnes stojí jeho rodný dom a nachádza sa pred ním protifašistický pamätník, ktorý dal v roku 1989 osadiť branauský starosta Gerhard Skiba. Hitler sa narodil 20. apríla 1889 do rodiny rakúskeho colného úradníka. Z technického hľadiska teda nebol Nemec, ale Rakúšan. Avšak v mladom veku narazil na filozofiu pangermanizmu. Ešte v 19. storočí, pred vznikom Nemecka, existovali také dve hlavné koncepcie, ktoré pojednávali o tom, ako by sa mali nemecké štátiky zjednotiť. Bola tu koncepcia Großdeutschland, čiže Veľkého Nemecka, a Kleindeutschland, Malého Nemecka. Myšlienka Veľkého Nemecka zahŕňala aj pridruženie Rakúska. V skutočnosti sa však Nemecko zjednotilo pod prúskou nadvládou a vylúčilo sa tak Rakúsko. Hitler však prichádzal do kontaktu s pangermanským vplyvom, takže je dôležité si uvedomiť, že hoci bol Rakúšan, jeho skutočná identita bola skôr nemecká. Po smrti jeho despotického otca sa začal venovať svojim záujmom. Umeniu. V roku 1907 a 1908 sa neúspešne pokúsil dostať na Akadémiu výtvarných umení vo Viedni, no a práve tam, v období dospievania, na ňoho výrazne vplýval pomerne populárny politický názor tej doby. Antisemitizmus. Hitler bol naozaj ctižiadostivý umelec, no a potom ako ho nevzali na Akadémiu, sa venoval maľovaniu pohľadníc, kariet a obrazov, ktoré predával miestnym obchodníkom a židovským klientom. V roku 1913 odišiel do Mníchova a po vypuknutí prvej svetovej vojny vstúpil do nemeckej armády. Počas vojny získal železný kríž za statočnosť a liečil sa na otravu bojovým plynom. Ako veterán prvej svetovej vojny neniesol veľmi dobre Versajskú mierovú zmluvu. Podobne na tom boli aj ostatní Nemci, ktorí si o nej mysleli, že je nespravodlivá. Dôsledkom toho sa zrodilo veľa radikalizmu, čo začali využívať aj niektoré politické strany. Napríklad Nemecká robotnícka strana, DAP, ktorá obviňovala vládu Weimarskej republiky, Židov a marxistov za porážku Nemecka. V ich vnímaní sveta existovala sprisahanecká teória, ktorá hovorila, že nejakí mocní ľudia sa spolčili proti Nemecku, aby prehralo vojnu. Tak vznikol mýtus o bodnutí dýky do chrbta. Bolo potrebné nájsť nejakého obetného baránka, aby sa ospravedlnilo a zároveň vysvetlilo, prečo Nemecko prehralo vojnu. Hitler po demobilizácii dostal takú malú špionážnú úlohu. Stal sa informátorom armády o radikálnych stranách a preto v roku 1919 vstúpil do Deutsche Arbeiterpartei. Keď začal chodiť na stretnutia a počúval, čo hovoria, niektoré veci v ňom začali rezonovať a tak sa stal aktívnym členom. V strane naozaj rýchlo postupoval, stal sa jej predsedom a v roku 1920 sa zmenil jej názov a vyvinula sa z nej NSDAP. National Socialistische Deutsche Arbeiterpartei. Ako si môžete všimnúť, na prvý pohľad je to veľmi zaujímavá zmeska izmov. Nacionalizmus a socializmus bok po boku. Program strany v sebe spájal idei extrémneho nacionalizmu, antimarxizmu, antikapitalizmu, antisemitizmu a revanšizmu. Toto hnutie je zaujímavé aj z toho hľadiska, že ide o akýsi pravicový socializmus, čo teda môže znieť ako riadny oxymoron. Jednoducho skúste si to predstaviť tak, že to nebol ani kapitalistický, ale ani marxistický alebo komunistický podnik. Je to naozaj niečo svojské. Logo strany, vlajku s červeným pozadím, bielým diskom a čiernou svastikou uprostred navrhol sám Hitler, pretože v skutočnosti nikdy neprestal byť umelcom. Ak si lepšie všimnete, tak pri výbere farieb sa vrátil späť k Nemeckej ríši. Nepoužil čiernu, červenú a žltú farby Weimarskej republiky, ale červenú a bielu. Okrem tejto symboliky môžeme nájsť aj ďalšiu. Ako povedal aj sám Hitler, červená farba je symbolom sociálnej myšlienky hnutia, biela stelesňuje nacionalizmus a hakový kríž predstavuje poslanie boja za víťazstvo árijského človeka a víťazstvo tvorivej práce. Hitler bol pútavý rečník. Pri verejných prejavoch používal všelijaké gestá, vedel pracovať s hlasom a najmä s davom.
Pre národno-socialistickú nemeckú robotnícku stranu bolo veľmi prospešné mať niekoho, kto je taký podmanivý. V roku 1921 ho dokonca zvolili za vodcu NSDAP, pretože sa vyhrážal odchodom a bez neho sa nevedeli zaobísť. V tomto čase to bola naozaj malá strana so skromnými počiatkami. Jej členská základňa mohla byť okolo stovky ľudí a zoznam svojich členov začínali číslom 500, aby to vyzeralo, že v nej bolo viac ľudí, než v skutočnosti bolo. Hitlerovi sa podarilo stranu vyťahnuť z okrajového hnutia skupinky radikálov na stranu, ktorá sa stala skutočne životaschopným hráčom v politickom mainstreame. Existujú také tri udalosti, ktoré boli zlomové nielen pre NSDAP, ale najmä pre Hitlera. Prvou bol pivný puč z roku 1923, druhou Hitlerov pobyt vo väzení v Landsbergu a treťou vydanie prvého zväzku Mein Kampfu. V roku 1923 sa nacisti rozhodli, že Weimarská demokratická vláda je dostatočne slabá na to, aby ju zvrhli hrubou silou. Spočiatku nikto netušil, či puč bude úspešný, napokon sa však policajti a armáda postavili na stranu vlády a Hitlera a jeho pomocníkov pozatýkali a postavili pred súd. Keď sa lepšie pozriete na obžalovaných, tak si určite všimnete, že z 9 ľudí iba 2 stoja v civile. Ostatní mali na sebe vojenské uniformy. To nám môže hneď napovedať, že charakter NSDAP bol silne militaristický. Hitler išiel za vlastizradu do väzenia na 264 dní. Väzba v Landsbergu mala však v skutočnosti charakter hotelového pobytu. Dovolili mu objednávať si pivo, diktovať kolegom svoju knižnú prvotinu a dokonca aj pozovať na fotografie. No a nakoniec sa nad ním zľutovali a pustili ho na slobodu. Mimochodom, také ponaučenie do budúcna. Ak niekedy niekto z nás bude riadiť nejakú krajinu a narazíme pritom na osobu, ktorá sa snaží demokratickú vládu zvrhnúť násilím, tak túto osobu nepodceňujme. Svoj prvý pokus mohla síce tak trochu odfláknuť, ale potom sa dokáže veľmi rýchlo naučiť, ako to urobiť naozaj dobre a niekedy aj dotiahnuť do konca. Sofistikovane, ale najmä legálne. A to presne bol Hitlerov prípad. Povedal si, že druhýkrát už nesmie ísť cestou násilnej revolúcie. Ak nefungovali zbrane a násilie, tak voľby možno budú. Zvrhnúť vládu bez výstrelu a využiť na to demokratický proces, to bol jeho nový cieľ. Najskôr tak vydal svoju knihu Mein Kampf, ktorá vyšla v rokoch 1925 až 1926 v dvoch zväzkoch. Išlo o autobiografiu a politický manifest v jednom. Hovoril v nej o sebe, aby ho ľudia lepšie spoznali a priblížil sa im a potom pokračoval k politickej situácii a dôvodom, prečo vtedajší systém zlyhával. Myšlienka za tým bola asi taká, že môj boj je aj tvoj boj, a teda náš spoločný boj. Kniha umožnila ľuďom oboznámiť sa s ním a jeho ideológiou. Súbežne s tým začal aj s politickou propagandou. S pomocou Josefa Goebbelsa vytvoril sériu propagandistických plagátov, ktoré stvárňovali oslobodenie Nemecka z okovov alebo nahnevaných ráznych mužov so štvorcovými čelusťami, ktorí reprezentovali vôľu národa. Umelecké vyobrazovanie a idealizovanie polovojenských jednotiek a hrubej sily boli kľúčové prvky nacistickej propagandy. Ako ste si iste všimli, nikde na plagátoch však nebola uvedená značka NSDAP a boli tam iba také inutaje. To preto, že medzi rokmi 1924 a 1925 bola NSDAP formálne zakázaná. Vo februári 1925 Hitler presvedčil bavorské úrady, aby zrušili zákaz strany a pod svojím velením ju aj formálne znovu obnovil. Voľby do Rížskeho snemu v roku 1928 dopadli tak, že koalíciu skladali sociálni demokrati z SPD, národní konzervatívci DNVP a strana Centrum. V tomto období si Weimarská republika zažívala zlatý vek a aj podľa strán, ktoré ľudia volili, sa zdá, že to bolo celkom normálne obdobie. V týchto voľbách Hitlerova NSDAP získala iba niečo cez 2,5%, a teda 14 zo 491 kresiel. V roku 1929 však prišla veľká hospodárska kríza a tá bola ďalším zlomovým bodom pre nacistickú stranu. Pretože ľudia začali znova premýšľať spôsobom, kto spraví túto krajinu opäť skvelou. Viete, v ťažkej ekonomickej situácii sú ľudia oveľa ochotnejší prijať extrémnejších kandidátov, než by boli ochotní v normálnych časoch.
Keď veci fungujú dobre, tak majú tendenciu dôverovať existujúcej politickej reprezentácii. Keď veci nefungujú, majú chuť z vlády existujúcu politickú reprezentáciu dostať čo najskôr a nahradiť ich novými ľuďmi, často s antisystémovými sklonmi, vďaka ktorým bude ich krajina opäť skvelá. Nacistický propagandistický moloch sa tak zase rozbehol naplno. Propaganda stelesnená v plagátoch zrazu išla ako teplé rožky. Útočili v nich na americké pôžičky, weimarskú vládu, marxizmus, bolševizmus, versálsky mier a aj židov. Ukazovali prstom na obetných baránkov, ktorí boli podľa nich zodpovední za všetky krivdy, ktoré sa Nemecku udiali. Vo voľbách v roku 1930 sa politická situácia začala meniť. S vysokým volebným výsledkom zažierli nové tváre. Sociálni demokrati boli stále prví, ale hneď za nich poskočila Hitlerova NSDAP a po nej komunistische Partei Deutschland. To, že na treťom mieste skončili komunisti, bola pre ľudí veľmi silná káva a celkovo nepríjemná vec. Samozrejme ani z výsledku Hitlerovej strany nebol hlavný prúd nadšený, ale komunisti tých ľudia vnímali oveľa horšie. Na túto znepokojujúcu situáciu sa Hitler rozhodol reagovať oslovovaním robotníckej triedy, vedúcich pracovníkov a bielých golierov. Hitler túto situáciu využil vo svoj prospech. Videl, že spoločenská nálada je naklonená voľbe extrémnych strán a takto trochu vyhrotil a dal ľuďom na výber. Chcete podporiť mňa alebo komunistov? V novembri 1932 sa v dôsledku zlyhania vlády odohrali ďalšie voľby. Komunisti si polepšili a nacisti a sociálni demokrati pohoršili. Strach z komunizmu začal opäť vyčínať a riadiť sled udalostí. NSDAP sa ostro ohradzovala voči marxizmu a komunizmu, dištancovali sa a viacnásobne preukázali, že nejdú proti podnikaniu, že nie sú antiburžoázna strana a ich líder sa začal širšiemu percentu verejnosti javiť ako najmenej škodlivá možnosť. V januári 1933 dal Hindenburg súhlas na zostavenie Hitlerovho kabinetu, NSDAP a DNVP vytvorili koalíciu a Hitler sa stal kancelárom. V roku 1933 sa znova odohrali tri udalosti, ktoré boli kľúčové pri Hitlerovom upevňovaní moci a pri vytvorení vlády jednej strany. Dňa 27. februára začal horieť legislatívny orgán nemeckého národa – Rížský snem. Nikto vtedy nevedel, ako k požiaru došlo, kto ho zapríčinil a v spoločnosti bola ešte stále prítomná kríza. Nemci po požiari začali panikáriť a Hitler rozmýšľal nad tým, koho z toho obviniť. Rozhodol sa, že vyberie niekoho, kto je nepopulárny. Koho keď obviní, tak sa o tom s ním nebude nikto hádať. No a v tej dobe boli pre neho politicky nepohodlní a spoločensky neobľúbení komunisti. Na komunistov a židov sa v tej dobe v podstate dala zviesť vina za všetko. Na mieste našli dokonca aj vinníka, holandského murára a anarchistu Marinusa van der Lubbeho, údajného podpaľača, ktorého popravili o niekoľko rokov neskôr. Historici sa však dodnes nezhodli na tom, či to Lube naozaj spáchal, alebo mal spoločníkov. Jedna z hypotéz dokonca hovorí, že Rížský snem mali podpaliť samotní nacisti, konkrétne komando Sturmabteilung. Poďme však naspäť k našej časovej línii. Deň po požiari Hitler poprosil Hindenburga o vyhlásenie výnimočného stavu prostredníctvom článku 48 Weimarskej ústavy. A Hindenburg to ako správny konzervatívec odsúhlasil dekrétom. S okamžitou platnosťou sa tak pozastavila sloboda prejavu, tlače, zhromažďovania, habeas corpus, právo na súkromie v poštovej, telegrafickej a telefonickej komunikácii, sprístupnili sa domové prehliadky a konfiškácie majetku. Weimarská ústava si v podstate dala tak trochu pauzu. A podobne ako je to aj medzi partnermi, po pauze už väčšinou nie je cesty späť. Vodcov KPD a stovky komunistov ihneď zatkli a násilie sa rozšírilo aj na sociálnych demokratov. V nadchádzajúcich voľbách 5. marca komunisti stratili štvrtinu hlasov, pretože ich reputácia značne utrpela. No a NSDAP získala takmer 44%, ale keďže to nebola väčšina, Hitler bol nútený udržiavať svoju koalíciu s DNVP. Samozrejme, že s tým nebol spokojný, pretože on nechcel koaličnú vládu, ale vládu jednej strany, tej jeho strany. Absolútnu výhradnú moc. No to, čo by mu k tomu dopomohlo, bolo prijatie zmocňovacieho zákona.
Ten by mu umožnil prijímať zákony bez procesu schvaľovania Rížským snemom po dobu 4 rokov. A 4 roky sú veľmi dlhá doba na zaistenie diktátorského postavenia. Aj keď koalícia NSDAP a DNVP mala dostatok kresiel na vykonávanie základných úloh, na prijatie zmocňovacieho zákona Hitler potreboval dvojtretinovú väčšinu. A ako sa mu to podarilo dosiahnuť? Komunistická strana síce nebola formálne zakázaná, vopred sa však prijal záver, že ich poslancom nebude dovolené obsadiť svoje miesta v Rížskom sneme. A počas niekoľkých dní boli všetci uväznení, alebo proste zmizli. Hitler nenechal nič na náhodu a spolu s komunistami sa mu podarilo vylúčiť aj niekoľko sociálnych demokratov. No a tým pádom v Rížskom sneme zostávala už iba katolícka strana. No a keď sa pozrieme na Hitlerov prejav, ktorý predniesol pred hlasovaním o zmocňovacom zákone, tak v ňom môžeme vidieť jasnú kritiku ateizmu a prísľub, že sa kresťanským hodnotám uzná náležitý vplyv na školách a vo vzdelávaní. Doslova v ňom hovoril, že jeho národná strana bude chrániť katolícke školy, nebude obmedzovať práva cirkvi a bude udržiavať priateľské vzťahy so Svätou stolicou. Hitler sa tak vo svojom prejave priamo obrátil na katolícku stranu a prakticky im povedal, že sa o nich postará a nikto im neponúkne taký dobrý deal ako on. A takto dosiahol potrebnú dvojtretinovú väčšinu. Návrh zákona bol prijatý 23. marca 1933 so 444 hlasmi za a 94 hlasmi proti. Jediná strana, ktorá hlasovala proti, boli sociálni demokrati. No a od tohto momentu sa z Nemecka stal štát jednej strany. A čo Hitler povie, bude mať charakter zákonu. Takto sa mu podarilo využiť demokratické prostriedky na dosiahnutie diktatúry bez jediného výstrelu. No a pokračovanie príbehu Nemecka počas nacistickej diktatúry si rozoberieme inokedy. No a na záver nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.